Takže začali by sme nejakým veľmi úvodným predstavením konferencii o priamej demokracie, ktorú zorganizovala partia ľudí, ktorá si hovorí neformálne občianské hnutie, priama občianská demokracia. Na úvod v podstate by som len povedal, že je to hnutie, ktoré vzniklo ako diskusná skupina úplne nezávislých a politických, nenáboženských, orientovaná občanov, ktorí sa združili na Facebooku, na sociálnej sieti a v priebehu nejakých troch, štyroch mesiacov máme dnes asi 440 členov a toto množstvo v podstate stúpa. Vedú sa tu diskusie, organizujú sa tu rôzne aktivity, ktoré smerujú vlastne k riešeniu otázok a k novým možnostiam toho, ako by mohla byť usporiadaná spoločnosť a akým spôsobom by sa dalo v budúcnosti využiť priame riadenie spoločnosti oproti alebo v kontraste s zastupiteľskou demokraciou. Ja som si pripravil na úvod, namiesto nejakých dlhých rečí, len veľmi krátky prehľad zo pár štatistík, ktoré sme získali na základe dennodenej komunikácie a práce s ľuďmi na tejto diskusnej skupine. A prvá z nich je vlastne zásadná otázka, že nakoľko sme vlastne kompetentní, alebo nakoľko sú kompetentní úplne obyčajní ľudia, ak nemyslíme teda politický subjekt, dnes aktívny v politickej scéne. A základnou, základným výstupom z tohoto je, že ľudia zodpovedali na dve najčastejšie otázky, že jednoducho je to priamo právo každého občana, ak sa rozhodne, že by mal mať tú možnosť, nakoľko je to aj deklarované v ústave, vyjadrovať sa priamo o spoločenských otázkach a na spoločenské témy. A dôležitý je tu ešte jeden aspekt, ktorý je súčasťou tejto otázky, že ak odborníci vysvetlia do dôsledkov akúkoľvek tému, keď občany chápe dôsledky a má kompetentné možnosti sa vyjadriť, tak je to ešte žiadanejšia možnosť. Ďalšia otázka bola napríklad, ako spolupracovať. Ako sa dá vlastne spolupracovať, ak nás budú veľké množstva ľudí, veľké skupiny, ako budeme môcť tvoriť nejaké spoločné vízie. Tu je vlastne najzaujímavejšia vec ktorá sa vlastne dnes bude preberať ako samostatná téma pravdepodobne, že väčšina ľudí v, tejto krátkej, v tomto krátkom prieskume sa vyjadrila, že má záujem priamo definovať úplne elementárne pravidlá spoločnosti v hlavnom dokumente legislatívnom, čo je vlastne občianská ústava. Následne je to vlastne hlasovanie v online parlamente cez internet alebo teda aj stretávanie sa naživo a diskusie ale tieto dve možnosti, občianská ústava alebo tvorba občianskej ústavy a hlasovanie cez online parlament uh, sú v popredí. Teraz možnosť tých praktických otázok, je ich len zo pár už, asi len štyri. Na čo je dobrý štát? Na čo je dobrý štát vlastne ľuďom alebo občanom, ktorí sa združili v tomto hnutí? Uh, tie otázky boli postavené na základe Existujúcich, existujúcich rozpočtových kapitol, tak ako fungujú dnes v rozpočte. A umožnili sme ľuďom vyjadriť sa priamo, a čo si myslia, že je pre nich skutočne dôležité riešiť zo štátnej úrovne a ktoré z aktivít a nákladov štátu dnes nepredstavujú pre ľudí až tak významnú časť a vedia si predstaviť, že by to riešili na obecnej alebo regionálnej úrovni. Tu vyšlo pre mňa zaujímavo, že práve životné prostredie alebo železničná doprava, ktoré sú minoritnom záujme dnešnej, dnešných, dnešnej garnitúry, vychádza vlastne v popredí záujmu ľudí. Ďalšia veľmi horúca a aktuálna otázka ohľadom eura. Samozrejme, treba brať do úvahy to, že je to už špecifická skupina ľudí, ktorí sa zjednotili nejako myšlienkovo, sú členmi tejto skupiny, ale napriek tomu 57 z 82 hlasujúcich sa vyjadralo, že sú za návrat ku slovenskej korune, prípadne s novými pravidlami toho, ako budú peniaze vydávané. S druhou možnosťou, ktorej sa vyjadrili ľudia, že dokonca treba zrušiť úplne peniaze ako radikálnu akciu. Je to vôľa ľudí. Veľmi tiež horúca otázka je vlastne eurovláda, ktorú uh, oznamili uh, nedávno vedenie Európskej únie ako možné riešenie uh, dnešnej krízy. A tu je takisto jednohlasné nie, ktoré povedali ľudia voči tomuto návrhu, že by sme mali v podstate fiskálnu politiku, uh, ktorá by vlastne uh, bola realizovaná cez nejaké ministerstvo financií pre celú Európu. Takže ľudia si myslia, aspoň teda z našej skupiny, že chcú mať vlastnú zvrchovanú slovenskú vládu zatiaľ, ak ich nepresvedčí niekto o lepšom riešení. A tu je na záver vlastne už len zhrnutie nejakých cieľov, hnutí, cieľov hnutia, ktoré boli postupne hlasované a sú v poradí tak ako vlastne ľudia deklarovali svoj záujem o jednotlivé možné um, aspekty. Keď spomeniem aspoň tie prvé tri, um, keďže cieľom alebo aj názvom poslaním je zavedenie priamej demokracie, pravdepodobne toto zarezonovalo medzi prvými, ale napriek tomu, že um, je to hlavný nosný, hlavná nosná téma, Zvíťazila téma s množstvom 81 hlasov, ktorá bola pôvodne ako na, nejakých, na nejakom piatom mieste v tom rebríčku, ktorá znie úplne jednoducho pragmaticky. Oživiť domácu produkciu a sebestačné hospodárstvo. Tretí, tretie, alebo tretie miesto v hlasovaní ľudí, čo by chceli riešiť prostredníctvom priamej demokracie, je napríklad vyhlásenie lesov alebo ornej pôdy za národné vlastníctvo, ochrániť nejakým spôsobom zdroje, ktoré sú všeobecne prospešné. No a tu je, myslím, že záverečná, záverečný prieskum, ktorý sa venuje jednoduché otázke, že ako si ľudia vedia predstaviť, že by podporili nejaký subjekt, ktorý by deklaroval, že bude priamo zastupovať poslancov alebo že bude len administratívnym transferom vôle ľudí do politického života. Tu sa takisto vyjadrilo veľké množstvo ľudí, že by chcel takýto subjekt, ktorý by podporil takúto aktivitu. To je len na krátky úvod o histórii, ako vznikalo vlastne hnutie, alebo teda všetky aktivity smerujúce k priamej demokracii. Tu je už len zhrnutie programu konferencie. Máme šiestich diskutujúcich alebo šiestich prezentujúcich. A teraz vlastne prizvem pána Milana Valacha e, z Moravy, <laughs> aby nám porozprával niečo viacej o jeho ponímaní priamej demokracie.